Dámy, tak dnes si vysvetlíme, ako vlastne funguje tá naša pokožka, ako vôbec by sme sa o ňu mali starať a ako vyzerá. Takže možno tento obrázok si niekto pamätá ešte zo školy, z hodín biológie a možno ani nie. Ja som si ho vôbec nepamätala, takže pre mňa to celé bolo vlastne nové, hej, keď som to počula v rámci Mary Kay. No ale čo je pre nás teda dôležité, že naša pokožka má vlastne 3 vrstvy. Hej, epiderma, derma a hypoderma. Nás v podstate zaujímajú tie prvé dve. To, čo vidíme v zrkadle, to je vlastne ten vrch, to je derma a to je také, o čo by som povedala, že sa stará väčšina z nás, pretože to nejakým spôsobom umývame, nejakým spôsobom krémujeme, hej, že proste tam nejaký ten návyk máme. Ale keď sa na to pozrete vlastne do detailu, tak v podstate, čo je pre nás dôležité, je tá druhá vrstva. Pretože tam vlastne až vidíte, že sú všetky tie žily, cievy, proste tam je vlastne tá pružnosť tej pokožky akoby, pretože keď tie kolagény, elastíny, všetko to, čo sa tam vlastne tieto vlásky nachádza, tak keď to nie je pružné, tak vlastne aj naša pokožka je povednutá, viac vráskavá, viacej suchá, takže všetko sa to pre nás také dôležité odohráva vlastne v strede a vidíte, že tam napríklad, neviem, či to túto to vidno, tam napríklad sú aj mázové žlázy, hej, ktoré vlastne keď sa nám napríklad zapchajú, tak z toho máme potom vyrážočku, že sa nám tam vlastne nazbiera ten hníz, nejde nám to vlastne preč z tej pokožky, takto nám môže vlastne vyzerať chlpok a v podstate na povrchu, ak to dobre vidno, tak vlastne aj tie pory, to sú vlastne tieto jamky. No a väčšina z nás sa stretla s tým, že mala čierne bodky na nose alebo na čele. To sú vlastne zase upchaté pory, upchaté tieto jamky, do ktorých nám vlastne jednak sadá nečistota zvonku, keď proste ste vonku klasicky prach, špina, smog, všetko nám to ide vlastne na tú pokožku a potom do tých pórov. Ale takisto koža ako taká je najväčší vylučovací orgán a všetko ona si to tlačí aj vlastne von. Takže my keď spíme, tak telo sa nám čistí, regeneruje a vlastne vyplavuje na povrch zase cez tie póry všetku tú nečistotu. A toto je napríklad vec, ktorej ja som nerozumela, že prečo si mám umývať pleť aj ráno, aj večer. Ja som si myslela, že je to prirodzené, že večer prídem z toho celého dňa, opláchnem tam celú tú nečistotu a proste tým to končí a nikam som nešla, takže vlastne moja pleť sa nemohla zašpiniť. Tak prečo by som si ju mala umývať aj ráno? A odpoveď bola práve toto, že keď spíme, telo sa nám čistí a vlastne ráno je tá pleť rovnako špinavá. Takisto sú tam faktory ako, ja neviem, nemáte prezlečený vánku šperinu každý deň, umyté vlasy každý deň, všetko sa to otiera o tú pokožku, takže áno, je špinavá aj ráno, aj večer. A tým pádom najdôležitejší krok, ktorý musíme spraviť v tej starostlivosti, je tú pleť dobre vyčistiť. Potom vlastne druhý krok je väčšinou dočistenie toho, čo tam ešte zostalo. Tretí krok je regenerácia a tam už sa dostávame do takej fázy, že nie každý to používa, lebo regenerácia to už sú vlastne také nadstavbové veci, to sú masky, peelingy a séra, ktoré ale práve pre túto našu pokožku, alebo teda druhú vrstvu majú najväčší význam, pretože v podstate, vy keď si to tak zoberete, tak tu sa narodí zdravá bunka v tej úplne spodnej vrstve a ona si postupne ide na ten povrch a tam vlastne odumrie. Lenže, ak nepoužívame peelingy, tak ona tam zostane. Odumre tá bunka, ktorá nám tam zavadzia a my keď sa krémujeme alebo chceme si dať aj nejaké to sérum, tak nám tam zavádzajú tie odumreté bunky a nemá to taký efekt. Takže niektorí ľudia mi aj hovoria, že 4-krát za deň sa nakrémujem a to je jedno, že či tvár alebo aj ruky možno a stále som suchá. No, tak to je práve preto, že vy vlastne nepozametáte, akoby neodstránite tie odumreté bunky a na to slúžia peelingy. Takže určite treba robiť peeling aspoň 2-krát do týždňa, aby sme pozametali tie odumreté bunky. Potom zase maska, hej, maska ide hlbšie do tej pleti, niekde v podstate až sem, kam sa vlastne bežné čistenie a krémy nedostanú, takže maska väčšinou buď ide a doplní zase do tej druhej vrstvy buď nejakú výživu, hydratáciu, nejaké vitamíny, alebo potom naopak sú masky napríklad čistiace,
ktoré práve idú do toho póru, tam chytia tie nečistoty, tú čiernu bodku ako keby a vyberajú to von z tej pleti. Takže ja určite odporúčam striedať to, mať aj čistiace masky, ktoré prečistujú pleť, alebo takisto aj vlastne odstraňujú masnotu, hej, takže tie mazové žlázy vám pekne vlastne vyčistia, aby sa vám nezapalovali. Takže určite dať si aj čistiacu a potom zase hydratačnú, ktorá naspäť dá nejaké vitamínky, výživné látky. Aj masky ako peeling stačí dávať 2-krát do týždňa. No a potom sú tu séra. Tak ako sme si povedali, v tejto vrstve vlastne tieto vlásočnice, to všetko je kolagén, elastín, ktoré naša pleť bežne má v sebe. Ale musíme ich akoby udržiavať pevné, pružné, aby sa neroztrhali, aby tá pleť proste stále bola taká zdravá. A preto my to dokážeme podporovať vlastne. Toto mne sa napríklad inak páči na Mary Kay, že Mary Kay to podporuje prirodzene. Takže dáme si tam nejaké vitamíny, výživné látky, ale tá pleť to potom robí ďalej sama. Není taká lenivá, ako keď si možno kúpite, sú aj kozmetiky, ktoré sú proste drahé, ktoré musia mať ten efekt, majú určité meno, nebudem tu teraz menovať, ale proste tam je to o tom, že naozaj jeden krém stojí 200 eur a proste ten krém vám tam, áno, dá vám tam všetko, čo potrebujete, kolagény, elastiny, všetko, ale vy keď ho prestanete používať, tak tá pleť zase ochabne. A to my nechceme. Takže Mary Kay ide spôsobom, že dá tam iba vitamíny a výživu, aby tá pleť to dokázala robiť sama. Takže sama si to tá pleť bude ešte produkovať, ten kolagén, elastín a bude tým pádom pevná a pružná. No a séra máme rôzne a tie si môžeme vyberať podľa toho, čo nás zaujíma. Takže ešte sa vrátim k tej starostlivosti. Takže prvý krok bolo vyčistenie, druhý krok je tonizácia, tretí krok je regenerácia, štvrtý krok je hydratácia a tam prichádzame zase naspäť na ten povrch, kde dáme ten krém, ktorý nám vlastne dodá tú hydratáciu, výživu, ale stále len na tom povrchu, takže naozaj babi už od 25-ky vekovo treba dávať hydratáciu a výživu aj dole, takže preto už treba používať aj séra. A krémik teda zostáva na povrchu, zatvára nám pory, čistenie, to som ešte nepovedala, čistenie vlastne ten por na začiatku akoby otvorí. Keď je otvorený, tak vieme tam buď vybrať tie čierne bodky, alebo dať tam tú výživu vo forme séra, masky a potom krém teda tie pory zase zatvorí, hej. Takže je to také cvičenie a minimálne krém a čistenie musia byť, otváram, zatváram, ale proste naozaj pokiaľ sme už po 25-ke, určite treba doplňať masky, peelingy, séra, to už proste by malo byť ako bežná súčasť. No a ešte posledný krok dopoviem a to je 5. krok starostlivosti o pleť. Ochrana pleti, to je make-up. Veľa ľudí nevie, že to je make-up, ale make-up je dôležitý, pretože práve tuto ešte návrh nám vlastne vytvorí vrstvu, ktorá nám chráni tú pleť, zachytáva zase nečistoty, prach, špínu, ale keď si vezmete aj teplotné zmeny, teraz napríklad začne sezóna, kedy bude mrznúť vonku, dajme tomu 0 stupňov a vnútri kúrite, máte 20 stupňov a teraz vy vyjdete von a tá pleť dostane naozaj facku teplotnú, pretože ona za pár sekúnd musí prekonať 20 stupňový rozdiel. Takže aj na to je ten make-up, že vlastne chráni tú pleť aj pred tými teplotnými zmenami, pred tým počasím, keď proste mrzne, sneží, hej. Takže určite make-upy odporúčam nosiť, už to vôbec nie je tak, ako bola keď nám hovorili, že make-upy upchávajú pory, tak samozrejme neviem akože sa zaručiť za všetky, ale teda všetky naše prípravky, čo sa Mary Kay týka, sú nekomedogénne, takže neupchávajú pory. Takže nájsť si ten make-up treba, taký vhodný, ktorý vám vyhovuje na váš typ pleti, nie ste z neho ani masná, ani lesklá, možno ani neviete, že ho máte, toto mi inak veľa žien hovorí, že naše make-upy sú ľahučké, takže ak by ste potrebovali s čímkoľvek poradiť, tak zase viete, že sa na mňa môžete obrátiť, či vyskúšať správny odtieň, alebo sa poradiť aj o starostlivosti o pleť, aj keď ste už u mňa boli, ale proste pleť sa nám mení sa nám obdobie, takže určite to môžeme spolu potom nastaviť. Krásny deň vám želám.